Dobrý deň, prajem dámy a páni. Dovolte mi informovať vás o dvoch materiáloch, ktoré som dnes predložil na vládu. Jeden je o tom, že Ukrajine darujeme 10 miliónov litrov nafty a 2,4 milióna litrov leteckého benzínu. Snáď im to pomôže. Nie sme samozrejme jediná krajina, ktorá takéto niečo robí. Tá pomoc je čoraz viac koordinovaná v rámci EÚ a je z nejakého fondu preplácaná, čiže očakávam, že aj toto bude neskôr preplatené. Logistiku organizujeme tak, že paliva odchádzajú zo Slovnaftu a budú prečerpané do cisterien, ktoré sú na širokom rozchode, buď v Dobrej, to je možno nejakých 10 kilometrov pred slovensko-ukrajinskou hranicou, alebo v Čobe, to je za 8 kilometrov za slovensko-ukrajinskou hranicou. Je to približne 10 alebo 12 vlakov. To je jedna vec. Pôvodný zámer, aj vláda to tak schválila, to budeme musieť zrušiť, bol to uvoľniť zo štátnych hmotných rezerv, ale takéto niečo zákon nedovoluje. Druhú vec, ktorú som predložil na žiadosť mojich kolegov, boli zmeny v zákone o hospodárskej mobilizácie, aby napríklad minister dopravy mohol nariadiť aj súkromným firmám autobusovú prepravu utečencov, ktorí prichádzajú z Ukrajiny. Toľko to z mojej strany. Ak máte otázky, nech sa páči. Chcem vás ale poprosiť klásť otázky k rezortu, ktorý vediem, alebo k strane SAS. Nech sa páči. Toto je v procese zvažovania. Tá sieť ENCO je spoločný európsky projekt, ktorý garantuje stabilitu v elektrickej sieti a budeme to v prvom rade zohľadňovať z technického hľadiska. Je to projekt, ktorý už niekoľko rokov sa pripravuje, čiže nie je to len teraz aktuálne v súvislosti s vojnou, ale čo čert nechcel, práve v týchto dňoch má Ukrajina tzv. Galvanickú odstávku aj od ruskej, aj od bieloruskej, aj od európskej siete. A ešte navyše do toho hrozí, že im vypadnú atomové elektrárne. Najväčšia je Záporožská so 6 gigawattami výkonu. To je viac ako všetky naše atomky dokopy. Tak to je bolo veľmi problematické. Budeme hľadať riešenia také, aby sme vedeli ukrajinskej strane vyjsť v ústrety, ale zároveň, aby sme úplne nerozhádzali európsku sieť. Ale je to... Toto je vec najmä v technické rovine. Tomana Gertevez, pán minister, tie naše zásoby tiež nie sú úplne nevyčerpateľné. Kde ešte by vedelo ministerstvo hospodárstva pomôcť Ukrajine? Neviem, aké máte zásoby, ale keď sa bavíme o nafte, o benzínu, tak Slovenská republika má na zásobách 562 tisíc tón a teraz sme uvoľnili 10 tisíc tón. Čiže pokiaľ... A dokonca ani nie z tých zásob, ale z bežného obchodného tovaru. Čiže zatiaľ sa ani len nedotýkame nejakých kritických stavov u nás. A čo sa týka munície, to poprosím, pýtajte sa pána ministra obrany. Dobrý deň, Martin Pročka, televízia Markiza. Už ste sa zaujímali, že či naše elektrárne môžu prejsť aj na jadrové palivo z iných krajín ako z Ruska? Áno, robíme na tom už dlhšie, ešte pred vojnou sme začali, mali sme stretnutie so spoločnosťou Westinghouse a hľadáme riešenie, ktoré bude bezpečné, stabilné. Vždy je dobré mať dvoch dodávateľov možných namiesto jedného, ale musíme hľadať aj riešenie, ktoré je ekonomické, lebo pokiaľ zrovna nie je vojna v susednej krajine, tak potom ja dostávam maily, prečo je drahšia elektrina. To je 90% mailov, ktoré som v tejto súvislosti dostal a to tiež musím zohľadňovať. Nemôžem povedať, no elektrina je drahá, lebo Ukrajina, alebo Rusko. Čiže hľadáme riešenie. Každopádne môžem vám povedať, že na tento rok Slovensko má zabezpečené dodávky energií. Máme aj plán B v každej jednej oblasti. Hovorím najmä o rope, plyne,
a jadrovom palive, ale myslím si, že je to aj celkom dobré s čiernym uhlím. Takže tento rok máme zabezpečené palivo pre všetky jadrové elektrárne? Tento rok vieme zabezpečiť palivo pre všetky jadrové elektrárne, ktoré sú v prevádzke. Áno. Chcel som sa ešte opýtať, že či už máte nejaké odhady, že aký bude mať ten konflikt vplyv na ceny palív? Nie, toto nemá nikto. Aj teraz tá cena stúpa, ale aj klesa. Rusko napríklad potrebuje financovať vojnu. Čítal som niekde, že tá vojna, čo Rusko vedie, stojí 20 miliard dolárov denne. Považujem to číslo za prehnané. Myslím si, že to bude niekde možno pri 1 miliarde, ale aj to je obrovský peniaz a treba to z niečoho vykryť. No a preto Rusko nutne potrebuje devízové príjmy a preto kontrolujeme to na dennej báze. Aj ropa, aj plyn tečú. Tečú v tých objemoch, v akých je to zazmluvnené. Mimochodom tiekli vždy. Odkedy som ja minister hospodárstva, tak ani raz nedošlo k nenaplneniu nejakej platnej zmluvy voči Slovensku. Vláda zatiaľ nerokovala o tom, o tej podpore pre ľudí, ktorí ubytujú Ukrajincov. Prečo? To sa prosím vás pekne pýtajte mojich kolegov. Neviem vám na to odpovedať a chcem vám pripomenúť, že úvodom som oznámil, že vás poprosím otázky na ministerstvo hospodárstva alebo stranu SAS. Ja som sa chcel ešte opýtať, že prišli správy, že navýšili Rusy tok plynu aj na naše územie, aj do Európy. Viete prečo? No teraz som to hovoril, predpokladám, že potrebujú devízy. Tak dodávajú. K tej vašej otázke, teraz som si spomenul, tam sa riešia ešte nejaké legislatívno-právne veci, ale nemám povedať detailnejšie. Janeškova Hanke, ja by som sa k tej hospodárskej mobilizácii chcela opýtať, kto všetko by mali byť subjekty hospodárskej mobilizácie a je tam tiež pracovná povinnosť, tak na koho všetko by sa malo stiahovať? Doplnili sme tam viacero, poprosím vás z toho materiálu to zistite. Nie sú tam konkrétne, sú tam akože ubytovania, ale napríklad pri tej pracovnej sile nie je jasné, kto všetko bude zahrnutý. Áno, priznám sa, neviem to vymenovať z hlavy, mrzí ma. Zubrová. Ale to je tak, že ten zákon o hospodárskej mobilizácii je pod gesciou ministerstva hospodárstva, čiže my ho spravujeme. Ale my sme tam napísali veci, čo chodili ako požiadavky od mojich kolegov. Andrej Doležal potreboval s tými autobusmi pomôcť, boli tam aj ďalší, tak sme to tam všetko zapracovali, my to predkladáme, ale nie je to naša agenda. Dobrý, Richard Nemec, len krátka reakcia. Vy ste tam dneska riešili aj informáciu o priebehu, o výsledkoch zasadnutia Komisie pre hospodársko vedecko-technickú spoluprácu s Ruskom. To bola informácia komisie, ktorá bola minulý rok na jeseň, tak sa vytvorí následne taká správa a to bolo medzi informatívnymi materiálmi. A teraz pôvodne je naplánovaná ďalšia komisia na máj a tá samozrejme bude z pochopiteľných dôvodov odložená na neurčito. Zúborová, Slovenský rozhlas, je iba na doplnenie, že či to palivo, ktoré budeme posielať, to je to, čo sa minulý týždeň avizovalo, alebo je to niečo ďalšie? Ešte raz? Že či to, čo ideme dať, hej, či je to niečo nové, alebo to, čo sa minulý týždeň už avizovalo? To je to isté, len minulý týždeň sme zvolili nesprávny proces. Tam bol zámer uvoľniť to zo štátnych hmotných rezerv, ale toto zákon nedovoluje. Tu by som chcel spomenúť jednu vec, že ja chápem, že žijeme v napätej dobe, v krízovej situácii, v extrémne krízovej situácii, ale o to viac by sme mali dodržiavať platné a desiatky rokov osvedčené pravidlá a nemali by sme ich teraz hodiť všetky cez palubu. A tu sa skrátka ukázalo, že aj pri najlepšej vôli by sme my to chceme spraviť, ale porušili by sme zákon, tak som sa dohodol s ministrom Naďom aj s premiérom, že nie, stop, späť, urobíme to poriadne. A týka sa to napríklad aj vývozu zbraní. Tam každý jeden vývoz potrebuje licencie. Aj keď sa to cez Slovensko vyváža, aj keď sú to zbrania, ja neviem, české, ktoré idú Ukrajine. Potrebuje to vývoznú licenciu. Na toto zasada komisia. V normálnych časoch zasada raz mesačne. Potom sme to zrýchlili na raz týždenne. Teraz je tá doba taká hektická, že komisia od zajtra zasada každý pracovný deň od 9 ráno. Ak to nebude stačiť, bude zasadať aj sobotu, aj nedeľu. Zatiaľ je to každý pracovný deň. Čiže vieme tu byť flexibilní, ale určite trvám na tom, aby boli všetky pravidlá dodržané.
to znamená vyjadrenie sa dotknutých organizácií, lebo tam sa vyjadruje MZV, Ministerstvo obrany, SIS, ešte nejaké ďalšie dve alebo tri organizácie. Čiže toto my pekne všetko dodržíme a Národný bezpečnostný úrad napríklad. Nebudeme porušovať pravidlá, ktoré za desiatky rokov sa tu, ktoré tu postupne vznikali, vyzrelo to mnohokrát, osvedčili sa, ale budeme sa snažiť byť flexibilní, napríklad tak, že komisia bude zasadať od zajtra každé ráno o 9. hodine.